No, maminka, prehovor na Cindy. Cindy, čo tam robíš celé dní? Čo? Povedz mi niečo. Nechápe. Cindy. Naťahuje ručku. Čo? Že úplne naťahuje ručku. Aj, neviem, čo to je, vieš. No zakryť ešte. Čo? Že povedz ešte jej meno. Cindy. Cindy. Cindy, opica jedna krpatá. Čo tam robíš celé dní, čo? A hrybieš, stále hrybieš? A beháš ako bez nohu doprava, čo? Teraz nevie, jak má zliesť, chce ísť za mobilkom. Počkaj, ja ho dám na zem, že či dojde k nemu. No teraz povedz. Dojde to lopkou. Aha, už to chytá labkami. Hej, Cindy, čo tam robíš? Nechytaj to lopkou. No, nechytaj. Haló, haló, haló. Cindy. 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 Čo to tam je, ha? Ty ma tam počuješ, ale nevidíš ma, čo? Čo to je? Nechápe, chodí okolo mobilku. Čo? Ty poznám môj hlas, ale nechápe, že kde som a že tam nie som, vieš? Hej, už robí hýho koníka. Aha. Lebo ona sa zdá hlúpa, ale nie je hlúpa, ona určite vníma môj aj tvoj hlas veľmi dobre, vieš? Asi hej. No už pozerá za skriňu, že odkiaľ to ide. Že už pozerala za skriňu, že odkiaľ ide ten hlas. No, pekne. No. Cindy. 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 Čo robíš? Skočila k mobilu a chytá ho labkou. Hej? No. Otvora. Nechaj to. Čo to? Cindy. Chodí do zdvihnutým chvostíkom. No počula, vieš? No. Preto. Asi. No už mataj normálne. Počkej, ešte na ňu raz zakrič. Cindy. Cindy. Funguje to. Cindy. Ona akože vníma, keď ja na ju kričím menom, hej? Hej, a ja som sa už stal aj s mobilom a dvíha sa nazad, ne? Čo si robil? No, už som dvíhal mobil za zem a sa dvíhala nazad, ne? Keď ťa počula. Šla aj za ním. Čo? Šla aj za ním. No. Hm.